Prešla jedna veľká noc, prešiel ďalší týždeň a opäť si môžeme pripomínať druhú veľkú noc, teda veľkonočné sviatky, ktoré teraz oslavujú pravoslávni veriaci. Aj jedni, aj druhý sme tieto sviatky prežili trochu nezvyčajne v stave toho mimoriadného režimu kvôli koronavírusu, no korona nekorona, my sme aj tentoraz pripravili našu pravidelnú reláciu s vami a pre vás. Vítajte! Aj keď stále trvá mimoriadný stav a ľudia sú v mnohých smeroch obmedzení prísnymi nariadeniami vlády, predsa len počas jary by sa nemali prerušiť práce v záhradách ani na poliach. Mnohí si nájdeme teraz viac času na zveľaďovanie izieb, domov, dvorov, záhrad a zveľaďovať a starať sa treba aj o naše polia. Poľnohospodári majú v týchto dňoch plné ruky práce. V týchto dňach prebieha, prebieha sejba slnečnice, soje, to, ktoré sú pri konci. E, začala sa aj sejba kukurici, znamená v plnom prúde sú práce, e, verím, že o, o, ostatné dva týždne, znamená už, už to bude pri konci. Čo sa týka mimoriadného stavu, znamená, máme takú informáciu, že do 20. hodine môžeme byť v poli, dotedy sa už musíme vrátiť a to, čo zaujíma možno starší poľnohospodárov, znamená... Tu, tu nie sú obmedzení na tých 65 rokov ako iní. na znamená, poľnohospodári, ktorí majú do 70 rokov, môžu slobodne pracovať do 20. hodine. Túto Veľkú noc budeme mať troška inšiu, ako čo sme mali v Lánii. Oblie, tí oblievári toho roku vystanú. Na čím si podzievať? Znamená aj všetky tieto rozhodnutia našej vlády. Takže ako čo sme už mali v Láni, toho roku nebude. Zohľadom, že mám dve céry, oblievaru by sme čakali, ale toho roku vystanú. Keďže tržnice sú počas mimoriadného stavu zatvorené, mnohým nám chýba možnosť kúpiť si tam čerstvú zeleninu, ovocie, ale aj orechy, koláče, meso, mliečné výrobky či rakiu alebo med. Môžeme si to kúpiť v obchodoch, ale predsa kto je zvyknutý na predavačov stržnice, môže nakupovať u niektorých z nich doma. Na Facebooku vznikol profil Piaca Stará Pazova, kde sa kontaktujú aj predajcovia, aj nakupujúci sú tam fotky tovaru, ceny, adresy domov, kde si môžete ísť tovar kúpiť. A poviem vám, funguje to OK. Sama som si takto na Facebooku vyhľadala predaj prísad kvetov, odišla som k predajcovi domov, kde som si vo fóliovníku mohla navyberať. Takže tá facebooková stránka Piaca Stará Pazova má určite veľký zmysel. O ľuďarmockú zeleninárku zo Starej Pazovy sme našli pri práci v poli. Kým jej manžel Janko prihnojoval roľu umelým hnojivom, ona vyberala petržlen, ktorý treba pripraviť pre predaj. My predávame na dome, znamená teraz sme poli, vyberáme. V poli máme tento petržľa, máme paštrnak, Ináč toto druhé mám doma cibuľu a všetko to druhé predávame na dome. Znamená, nemáme tu stranicu píjať sa staropazovať, že ľudia môžu nájsť, ak chcú kúpiť alebo ak chcú predať, isto tak nájdeme sob. Ovocinári a zeleninári z územia Staropazovskej obce od vyhlásenia mimoriadného stavu svoje výrobky predávajú na domoch, lebo sú trhy uzatvorené. Ponuka sviežej sezónnej zeleniny u je veľká a tiež aj dopyt. Vo marketach je to zmenšený tento tovar takže sa tuto veľa, veľa toho, čo, ani nestihnem schístať niekedy, čo, čo sa hľadá, tak ľuďom dávam aj také neumité alebo nezriadenú ne, ne e, také výrobky. Ale môžem vám povedať, že sa dobre predáva, lebo naozaj nemajú si kde ľudia to kúpiť a žiaľ Bohu, že by nám to prepadlo, keď už toho je to a ľudia si dochádzajú a kupujú. Čo je teraz najaktuálnejšie? Najaktuálnejšie je mladá cibuľka, špenát, rotkvica, por, zeler a zelený šalát. Svoj tovar predavači však od nedávna môžu predstaviť aj na novozaloženej facebookovej stránke Piaca Stára Pazova, ktorej administrátori prišli na túto ideu, aby si všetci navzájom pomohli. Momentálne je tam viac ako 1500 členov a okolo 50 predavačov a poľnohospodárských domácností. Hovoria, že je to veľmi dobre, lebo majú možnosť položiť do skupiny fotografie svojho tovaru, ceny, údaje o adrese predajú či informácie o možnosti do davki na domovu adresu. Dobre že sa udruženje urobilo tako cez Facebook, da možemo svoje virobki plasirati, aspoň na tej ulici, keć. Dúfam, že je to aj na voľaký spôsob pravidelne, lebo ľudia e, na otvorenom zmení sme v zatvorenom prostore, takže sa ta e, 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 mi zdá, že tá pr vzdialenosť sa poštuje domo že by sme boli. Ľudia si poručujú, buď z auta, buď telefónom zavolajú, vedia, že my to robíme, že predávame, tak nás hľadali, prišli tu, my sme to vyložili a dúfam, že sa to popredá a že to bude dobre. Myslím, že to je voľačo, na voľaký spôsob znachádzania nás ľudí, aj nás, prodavcov, aj kupcov. E, Koľko vy máte roboty teraz v poli, v záhrade? Ako stačíte z ohľadom na to, že je aj policajná hodina? momentálne ešte nám doteraz, nesmeta nám, stihávame to urobiť do 5 hodín, a keď sa to bude viac robote, znamená, keď počneme presázať tieto ká do polia jabločka a všetko toto drugo. Potom vyberieme sa dozvola a budeme mať do 8 hodín. Zateraz nám nie načím, ale keď nám bude čím vyberieme si dozvolu. Usilovní poľnohospodársky výrobcovia tak neprestávajú robiť ani počas mimoriadného stavu, lebo všetko si žiada, byť zasiaté a ošetrené v danej chvíli. A oni to veľmi dobre vedia. Dnes vám v rámci seriálu Paničky ponúkame posledný piaty diel a ide o výber toho najlepšieho, čo ste doteraz mohli vidieť v predošlých častiach. Keďže sme v období Veľkej noci a nemôžeme ju oslavovať tradične v spoločnosti, v kostole, na verejnosti, na návštevách, tak si pripomeňme tento sviatok Veľkej noci aj týmto spomienkovým spôsobom. Na Kvetnú nedeľu v starej Pazove tradične ešte až dodnes chodia paničke. Vlastne skupina detí vyobliekaná do ľudového kroja, kde záväzne jedno dievča má na hlave partu ako mladucha. Navštevujú rodiny a točiac sa do kruhu spievajú pieseň Kvetná nedeľa desi kľúče podela. V každej domácnosti vždy boli a aj dnes sú vítané. Ja, bože, bože, bože. Poskate, Paničky v Starej Pazove predstavujú jeden z archaickejších zvykov týkajúcich sa ukončenia zimy a vítania jary. Patria medzi jarné obchôdsky Slovákov v Srbsku. Súčasná forma prešla rôznymi modifikáciami. Nie je to také, ako čo dnes môžeme, respektíve zajtra, čo budeme vidieť. Niektoré funkcie sa vytratili, niektoré sa zmenili. V princípe Uh, tieto jarné obrady sú spojené s vodou, uh, s prebudzaním prírody a hlavne ich hlavnými aktérmi boli dievky, teda mladé dievčatá. Uh, existujú aj v okolných uh, štátoch, či už Slovenska alebo Srbska, existujú podobné príklady, ale budeme sa venovať týmto nám. Na Slovensku v princípe poznáme vynášanie moreny, Uh, niektorí možno viac sú, poznajú, niektorí menej, skrátka iba poviem, dúfam, že kolegovia zo Slovenska potom približia tieto veci možno bližšie. Uh, to bolo vlastne obchodský dievčat, uh, ktorí chodili s figurínou na palici uh, a chodili po dedine ako symbol uh, zimy, ju vynášali von z dediny. Uh, názvy mala Morena, Muriena, Smrť, Hejana, Marmuriena, Kyselica, Kysel, Baba, prípadne Detko. Uh, vynášala sa najčastejšie na smrtnú nedeľu, prípadne na kvetnú. Boli prípady, že sa tieto vynášanie morenia a vítanie jary spojili a že sa to konalo v rovnaký deň. Za odmenu tieto dievčatá dostávali odmenu v naturáliach, najčastejšie vo forme vajec. Prípady boli, že sa aj potom spoločne zišli a to konzumovali alebo podobne tomuto jedinečnému a jedinému zvyku Slovákov, ktorý sa dodnes zachoval v Starej Pazove, bola venovaná medzinárodná konferencia. Organizovali ju miestný odbor Matice Slovenskej Stará Pazova na čele s predsedníčkou Annou Balážovou, Komisia pre históriu a etnografiu pri Matici Slovenskej v Srbsku na čele s predsedom profesorom Jaroslavom Miklovicom, Slovenský kultúrno-umelecký spolok hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove na čele s predsedníčkou Libuškou Lakatošovou a Múzeum vojvodinských Slovákov na čele s riaditeľkou Annou Séčovou-Pinčírovou. Relikty starých pohanských sviatkov a slávností sa nám tak zachovali do dnes. Nič nie je čiernobiele. biele ani, ani v dvoch susedných dedinách nie je rovnaká kultúra. Môžu mať podobný počet obyvateľov, sú susedné, sú jedného vierovýznania. Všade sú iní ľudia, ktorí majú iné hlavy. Keď prišli, keď prišli e, možno zo Selenče paničky sem, tak odišli paničky e, z aj do Slánkamenských Menských inohradov. Ale napríklad do Boľoviec neprišli. Hoci tam prišla kolonizácia v 1847, odtiaľ to. A prečo boli odciahli? No lebo tam boli takí ľudia, také si mysleli, že na čo to budeme robiť, alebo nemali k tomu jednoducho vzťah. A tiež, keď sem spazoví prišli, tiež to tu bolo a nedoniesli to tam. Všade je, ku... nič nie je čierno-biele, všade je kultúra iná, lebo všade sú iní ľudia ktorí ináč rozmýšľajú a iné považujú za dôležité a iné nepovažujú. Prichádzajúc z rozličných krajov Slovenska na tieto priestory, zvyky sa prepletali a tu sa postupne vyvíjali nové varianty z tých rôznych častí, ako prichádzali ľudia, tak nebolo na východnom Slovensku sa držal jeden model, na strednom, na južnom, každý mal svoj, u nás sa to často trošku aj vymiešalo, takže nemáme také striktné hranice s týmto zaznamenané, že by boli. V atlase pre ľudovú kultúru Slovákov a Jugoslávií máme záznamy, že to tu vlastne bolo, lebo aj čo som ja skúmal, tak nemali sme my ani morenu, ani kyselicu, málo ľudí v súčasnosti vedia o tom, avšak v literatúre sú záznamy, že bolo napríklad pod názvom Morena alebo Marmurina v Kisáči a Selenči a pod názvom Kiselica alebo Kisel poznáme zo Selenče, Spazové, Silbašu a Hložian. Podobný zvyk, ktorý nie je v tomto atlase zaznamenaný, je smrtnovanie zaradáča. Princíp je veľmi podobný tomu týmto pazovským paničkám. A ešte poznáme skovačici Kovačici tiež je o, zaznamenané, že na kvetnú nedeľu chodievali od rána s spievali pod my hovorievali tomu aj v tomto prípade chodiť s paničkami. Čiže chodili s dievčaťom oblečeným za nevestu v sladobnej párce, tancovali a spievali a boli obdarované výlučne vajíčkami. Najdetalnejší opis o, tohto zvyku máme zo Selenče. O, zaznamenala to etnologička Sonia burlasova dosť detálne hlavne sa venovala vplyv dôrazu toho náboženstva na uchovanie týchto tradícií. S tým, že Selenča je konfesionálne rozdelená na katolícku a javanilickú časť, tak tu je to, má také rôzne špecifika. A tu sú, pre nás je zaujímavé, že vlastne pazovčania, čas pazovčano pôvodom prišli zo Selenče, takže aj toto je možno jeden z tých dôsledkov, ako sa dostal sem ten zvyk. Tamto bolo významné, že tú časť zvykov dodržiavala tá katolícká časť, ale boli s ním zoznamení aj tí evanjelici. Čiže neboli priami aktéry, ale poznali aj tie piesce, dokonca tí deti katolícky chodili obdarovať aj evanielikov, Takže tam sa časť tých možno textov vytratila a modifikovala a už v konečnom dôsledku v Pazove aj tak nabrala svoj nejaký ten raz. V Lilgeho monografii o starej pazove sa spomína kyselica, ale tento zvyk pomaly zaniká po prvej svetovej vojne. Zachovala sa tá druhá časť toho zvyku, čiže chodenie s paničkami. A v dobe pred druhou svetovou vojnou obyčajne chodili dievčatá z chudobnejších rodín, čiže to je trošku neskôr. Z bohatých rodín nešli, často si nazbierali väčšie množstvo vajec, preto niektoré deti išli aj z materiálnych pohnútok ľudia radi očakávali paničky, bol to dedenský zážitok a záväzný rituál na kvetnú nedeľu. Čiže tedy to bol živý zvyk a ľudia do toho verili a boli v tom. Neskôr po druhej svetovej vojne už pomaličky to sa upúšťalo, toho nemalo takú záväznosť, čiže kto chcel, to robil a nebolo to také, postupne pomaličky prestávali veriť. Dokonca sú, niektorí starší ľudia si pamätajú, že chodili aj do Novej Pázovy, kde nebolo toľko slov, hlavne žili tam aj Nienci, ktorí uh, boli evanielici a, a ich obdarovávali a tiež ich vítali. V tomto období máme taký maličký detail, že už to pomaly tá funkcia sa menila aj na tú zábavnú, že nebolo to iba, iba o tom o, o zvyku. Ľudia, mládenci hlavne začali robiť dievkám veľké hajšovky a čertovala. Čiže s týmto sa zabávali, keď prišla jar trošku víc do tej prírody a to bol taký doplnok toho a tá funkcia prešla z tej magickej obradovej do tej zábavnej sa, sa postupne menilo. Aj v období po druhej svetovej vojne v jednotlivých rokoch bolo veľmi málo alebo ani nebolo vidieť skupiny paničiek na kvetnú nedeľu. V 90. rokoch, keď sa cíti potreba národného pozdvihnutia, tak sa postupne znovu začali objavovať paničky a v súčasnosti ich je čoraz viac. Staropazovský farár Igor Feldy podporil snahu zaradiť paničky do kultúrneho nehmotného dedičstva v Srbsku. V našom dolnozenskom, slovenskom, evanielickom, staropazovskom kontexte tá ľudová tradícia s náboženskou sa doplňa a viaže sa jedna z druhov ako ruka v ruke podľa známeho kolárovho výroku. Aj keď pri christianizácii Slovanov, aj dnes teda nás Slovákov, aj pri reformácii, podľa nás evanielikov v tom navrátení k pôvodnému kresťanstvu, mnohé pohanské praktiky boli zamietnuté, predsa sa v našom kontexte zachovali aj niektoré relikty, ktoré buď boli tolerované, nebrali sa doslovne nábožensky, alebo sa z nich urobilo zlúčenie s kresťanskou tradíciou a aj preto sú nám dnes veľmi zaujímavé pri skúmaní do prvej kategórie by sme napríklad mohli zaradiť podľa slov tu prítomného profesora Jaroslava Miklovica v Staropázovskej televíznej relácii s vami a pre vás o 7. apríla tohto roku spaľovanie moreny a hádzanie do potoka za dedinu, ktorá sa v Starej Pazove zachovala do 30. rokov minulého storočia. Do druhej kategórie zlúčenie reliktov z predkresťanského obdobia do kresťanských prvkov by sme mohli zaradiť jedinečne zachovanú tradíciu kvetnonedelných paničiek v Starej Pazove a pridám to aj v Slankamenských vinohradoch v nedeľu som bol v kostole tam slúžiť a povedali, že na nedeľu kvetnú pani kostovnička nemôže prísť do kostola, lebo má auto dobre a bude rozvážať paničky po všetk celých brehách. Teda paničky sú nie iba v starej pazove zachované, aj v slankamenských vinohradoch. Po službách v kostole skupiny Paničiek sa pred kostolom púšťali do tanca a spievali známu tradičnú pieseň Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela, ale v najnovšej dobe najprv vojdu do chrámu Božieho. Túto tradíciu dodnes pestujeme s tým, že sme pridali do kvetnonedelných pašiových služieb Božích i vstup, v ktorom prítomným deťom, teda paničkám, porozprávam o obsahu kresťanského sviatku kvetnej nedele. Teda o Ježišovom slavnostnom vstupe do Jeruzalema. Je viacero verzií. Chcete, aby som prečítal? Dáte mi trošku viacej času ako pani Forgáčova? No. E, tak to hovorí. Vraj. Kvetná nedeľa, desi kľúče, podiela. Tadala som, tadala, svetýmu Ďurovi, svetý Ďuro, stávaj, kľúče odmykávaj, navaríme, navaríme červeného vína, opijeme, opijeme Richtárovho syna, ak nebude piti, budeme ho biti, s korbáčom poriti. Diovkina krása, vrkoč, zátvorke vlasy, tak napísala, má do pása, obdarujte, obdarujte túto našu nevestičku, pôjdeme s ňou, do jarmočku, kúpime jej šňurvočku, zelenú, červenú, na tú našu kvetnú nedeľu. Malý haj, veľký haj, a ty pani gazdinka, vajkodaj, nielen jedno, ale dve stínci malo odbudne. Je tak, ženy? <laughs> Pre zaujímavosť prinášam aj svedectvo pani dozorkyne Slovenského cirkevného evangelického zboru zo Solian, Chorvátsko, z miesta pôsobenia mojej manželky, magistri Svetlany Voničovej Feldijovej, pani Zuzky alebo Zuzany Pravdovej, rodenej Súdijovej, narodenej v roku 1952, ktorá je pôvodne zo Selenče a spomína si, že keďže v ich rodine mali strica Ďura, tak aj paničky do jeho, teda aj ona, chodievali na kvetnú nedelu a spievali tú istú pieseň, ktorá sa spieva v pásu presnejšie, vedela si spomenúť iba verš alebo trošku viacej. Podobne si uvedeli spomenúť aj Selenčaky Evanieličky pani Mária Kováčova, narodená v 56. a pani Mara Kováčova, narodená v 1935. roku, ktoré mi hovorili, že od svojich starých počuli o tradícii paničiek v Selenči, tiež poznali prvé verše, ako aj melódiu piesne Kvetná nedelia, kde si kľúče podela a myslia si, že táto tradícia v Selenči zanikla na začiatku 20. storočia, pravdepodobne medzivojnovom období. Selenský farár Vladimir Vereš, ktorý neskôr pôsobil v Pazove ako senior srienský, tu Pazove pôsobil, ale tam nebol senior srienský, keď písal článok Zvyky a obyčaje Evanielikov v Selenči, aj toto napísal. Zacitujem Zvyky a obyčaje Evanjelikov v Selenči z monografie Selenča 1758-98. Na kvetnú nedeľu sa niesla kyselka, tri dievčata urobili bábku a šli s ňou po dedine. Jedno nieslo kyselku a ostatné dve košíky. Do nich in dedinčania dávali vajci a dievčata spievali kvetná nedeľa, kde si kľúče podiela, v podstate identické ako aj Lilge. Na základe rozhovoru s dlhoročným predsedom Cirkevnej rady rínsko-katolíckej farnosti v Selenčiše, v redaktorom ich cirkevného časopisu, pánom Štefanom Duranzím, Tradície obliekania detí do sviatočných krojov a návštevá kostola je dne živá v katolickej selenči, ale sa viaže ku procesii po hlavnej omši, keď sa ide okolo kostola a pripomína sa Ježišov vstup do Jeruzalema. Pieseň Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela, nepoznal ani nemá poznatky o tom, že by ich starí to spievali, alebo že by tradícia paničiek podobná tej dne živej pazove niekedy existovala medzi katolíkmi Slovákmi. Bolo zaujímavé jeho konštatovanie, že to pomenovanie paničky v ich katolickom kontexte sa dožíva ako pejoratívne, teda na hranici s pohrdavým, bolo to pre mňa prekvapením, že v slovenskom katolickom kontexte podľa pána Duranziho o tejto tradícii nevedia, aj keď by to malo byť ešte podrobnejšie preskúmané, čo sa katolíckej selenče týka. A z toho dôvodu mi je to zaujímavé, že v piesni Kvetná nedeľa, kde si kľúče podiela, je prítomné pre ucho zvláštne spojenie Svetimu Ďurovi, čo by mohlo dokazovať, že národnej tradícii a evanielických staropazovských Slovákov sa toto zachovalo ešte z predreformačných čias a paradoxne u katolických selenských Slovákov sa zabudla alebo celkom modifikovala do čisto kresťansko-katolického kontextu. Peťročná Hanka Rubanová sa na kvetnú nedeliu veľmi tešila. Netrpezlivo sa zvrtala, kým ju stará mama obliekala do ľudového kroja. Chystala ju, aby bola panička a to hlavná, čiže oblečená ako nevesta s partou na hlave. Pomáhali aj mama a teta, tiež brat a Hanka bola vyparádená. Poviete mi trochu viacej o tom kroji, vlastne kedy ste ju obliekali, koľko na času a aký si kroj dievčata obliekajú, keď chodia s paničkami? Pa obliekajú si delinku, šatu, partu, cipelke. To, ak sa oblieka ako nevesta. ako nevesta? Áno, ako panička, keď má párto. Ak nie, ak tie dievčata, ktoré idú tančiť, alebo chlapec už, tie potom toto, čo sa tančí vo folklóre. Sukňa, ketenka, tenka, toto už fol z folklóru. E, teda, práve tak, ako sa oblieka dievka, tak sa oblieka aj toto malé dievča. Koľko má tých sukien? E, pa má tri. Tri sukne, aj vrchnú delinku, aj šatuma. No tak, ako čo mladá, voľa kedy čo bola, no to je všetko tak, len že čurák nemá. Ináč všetko tak mladie mali voľa kedy keď sa vydávať, no a ja som v takom kroji bola a len čurák nemajú tieto deti malie. Koľko bolo času potrebné, aby ste vnúčku vyobliekali? Aj, aj, no nebolo to tak dlho a tak dobrá pol hodina. Starší brat David už čakal v kroji s košíkom v ruke. Najprv fočení je dvore, a potom sa už mohlo ísť k príbuzným, ktorí s radosťou vítali paničky. Svetná nedeľa, kde si kľúče dala som, ta dala, sveti mu ďurovi. Sveti ďuro stávaj, kľúče podnikávaj, na varime, na varime, opojíme, opojíme po apo a nie bude piti, budeme ho piti, skorba socom Paničky sú teda dlhoročnou tradíciou v Starej Pazove a bez tých sa kvetná nedeľa nezaobíde. Veď tak bývalo aj voľakedy. Na tento deň a chodenie s paničkami sa tešili tak deti ako aj dospelí. Paničky vraj prinášajú šťastie, preto sa všetci na nich tešia. Veľmi som sa tešila, veľmi, lebo to to je taká radosť, že len, myslím, ja som nemohla dočkať, kedy deti prídu, aby tancovali, lebo, a ja som bola voľa kedy panička, a viem, ako sa druhí radovali, tak stešili z toho, takže som strašne rada, že prišli. Plnú miesace, na no čo vám môžem povedať také. Pripravili ste aj darčeky? Áno, chvála Bohu, no to sú naše deti, aj tak pravda, že sú darčeky, aj potom aj všetkým majíčka, aj tak dinárike, aj no, tak všetko, no. A čo to znamená? Hovorí sa, že paničky do, do našej už časti je do domu. A to počujem, že šťastie a zdravia, no aj také radosť, že ako ide o, jar, aj tak, že to tak je, Taká je to tradícia u nás v Pazove, že paničky od naveky boli. Ja som bola dva raz, keď som bola 6 rokov, aj 5 rokov, tak sa veľmi všetci tešili. Vy si pamätáte na paničky? Bola kedy v minulosti, možno no, keď ste vy boli malá, ja ste vy som, chodili? Panička som nebola, nie chodila som tak s druhýma deťmi. Ale tedy to tak nie nefotili deti ako teraz, ani fotografie. Má kto má, ja nie. A pekne to bolo. Pekne to bolo od naveky. Chodím do kostola, každý rok je to paničke. Každý, a každý rok je to viac a viac tých detí, lebo to sa im páči, to sú jednoducho. A vaše vnúčatá chceli byť paničky? I aj ona nemohla dočkať. Ona nemohla dočkať, ona, keď mala tri roky, išla v sukni, sukničkách aj to z bábky, potom 4 v lani, no teraz má 5, no to je predsa malé dieťa ešte, ale s tým sa oni zaujímavejšie, keď sa mali je také mladí, ako malo keď je veľká, už je to nie v párťa, aby bola. Malie dieťa, že by boli paničke. Ona nemôže dočkať, kedy mamika sukne a do kostola, sukňa do kostola. Hane a Davidovi vôbec nepadlo ťažko tancovať a spievať. Prezradili, že oni už takúto skúsenosť majú a chcú byť paničkami. David, povedz mi, ty si už chodil s paničkami? E, som. A porozprávaš mi, ako je to? Je to veľmi pekné e, a my zachováme jed, jeden pazovský obyčaj. To čo naučil spievať tú pieseň? E, mamika. A bola si takto spievať s paničkami? No. A povedz mi, keď prídete niekde, čo robíte? Akú pieseň spievate? No. Kvetná nedeľa. A če potom se stane, ta domaca vam nije da? Lajka. će, teraz hodit takto s panječkami, tije darčaki će dostavat će. Do čogo se to zbjerat će, to nosit mi, mi to zbjerame do takih to košikah. A koliko trebaće još će takih to rodine navštivit? Velja. Nije je, je čaško? Nije. Paničky sú symbolom prosperity, nového života a mladosti a preto si zaslúžili, aby boli zapísané do kultúrneho nehmotného dedičstva Srbska. Počuli sme zvučku hradu prepevného a tradične po tejto zvučke následujú témy také náboženské, duchovné. Bude tak tomu aj tento raz, ale trošku z iného uhla sa na to pozrieme. Do tej veľkej skupiny veriacich patria samozrejme dospelí, ale okrem dospelých sú tam aj deti. A o tom bude dnes reč. Deti sa stretávajú aj na fare a tam sa im venujú mladí ľudia, medzi nimi aj Daria Hlodová, ktorú tu dnes vítame. Ahoj, ďakujem, že si Ahoj. prišla. Prosím. Daria, najprv mi prezrať o tebe, čo ty vlastne robíš, čomu sa venuješ, možno študuješ alebo niekde pracuješ. A na tej fare, čo všetko tam robíš? komu sa tam venuješ, akým skupinám? No, podľa odboru som profesorkou matematiky. Fakultu som skončila pred niekoľkými rokmi. Ale momentálne sa teraz viacej zaujímam információnnymi technológiami. A no, vo voľnom čase hrám na gitare. A tiež sa zaoberám takými origami, rušnými prácami. Podobné ako tieto kvety, čo tu vidíme na stole. <laughs> ale vlastne z papiera. A, no na F.A.R.E. tiež máme takú prácu, máme takú službu vlastne s deťmi, besedkármi a s mládežou. A sú tam také rôzne aktivity, ktoré máme s nimi a no vlastne na veky tam treba pripraviť nejaké slovo, nejakú lekciu, nejaké hry, nejaké piesne. A, no my si vlastne rozdelíme tieto časti, Ka každý, no za každý keď sa stretneme tak si rozdelíme a najčastejšie to čo ja hrám, je, robím je vlastne hudba. A hovorila si, že máte aj s deťmi, aj s mládežníkmi, tak dá sa povedať, že to sú také dve skupiny. Ano. Aké je tam vekové ohraničenie a ako si sa k tej práci alebo k tej službe dostala? No, máme takých besedkárov, ktorí chodia nedeľu pred obedom a besedkári, oni sú vlastne deti, ktoré sú ako pred konfirmáciou, teda čiže od prvého do 5. ročník. A no, máme aj tých, ktorí ešte nezačali chodiť do školy a takí sú vítani. A no sobotu sa stretávame vlastne s mladiežníkmi, ktorí zakončili konfirmáciu a sú to najčastejšie teda vyššoročníky a sredoškoláci. A ako si sa k tomu dostala? Čo ťa no, to ja k tomu som... tak priťahlo? Ja som veľa rokov už som zapojená v tejto službe a vlastne ešte keď som ja bola e, vo vyšších ročníkoch, rada som sa zapájala do, besiedka, do práci s besiedkou. Rada som pomáhala tam, lebo bolo na veky potrebné niečo pomáhať a také. Ale tak som vlastne rokami vlastne som pracovala na besiedky, potom som sa dostala aj na tábory detskej misie, kde som tiež pracovala. A počasie potom som sa naučila hrať na gitare, tak som potom začala aj za hudbu sa zaujímať. Koľko rokov si mala, keď si sa naučila hrať na gitare? To sa dá aj v takom vyššom veku? Môžete sa naučiť všetko, čo vás zaujíma, len preto musíte normálne vydvojiť si čas. A môžem vidieť, A... koľko si mala rokov, keď si sa no, začala? No, keď som sa začala učiť, mala som 23 roky. Takže to Fyha. bolo už dosť. Takže naozaj sa dá Áno. v každom veku. Áno, dá sa. Verím. Teraz, keď máme tú koronasituáciu, deti nechodia do školy a mnohí rodičia, keď sa musia s deťmi doma učiť, tak vidia, aká je vlastne tá práca učiteľa v škole ťažká. Mhm. A mňa zaujíma, aj ty pracuješ s deťmi na tej fare. Mhm. Pre teba, čo je na tej práci najťažšie? A čo si myslíš pre tie deti, aký to má zmysel, že tam chodia, že sa tam stretávajú? No keď pracujeme v takých poriadnych okolnostiach, keď sa môžeme stretávať s deťmi, tak potom možno by som mohla povedať, že no, taká disciplína samozrejme je na veky ťa, keď sa pracuje s deťmi, ale no, musíte na veky aj vedieť, na aký spôsob vy vlastne deťom približíte to, čo im chcete povedať. To je hoci aký pedagogický práci veľmi dôležité. A my sa naozaj snažíme tie biblické pravdy im priblížiť aj cez lekcie, aj cez piesne, aj cez verši. A no, mohla by som povedať, že Častokrát také ja sa ma ľudia pýtajú, že prečo na tú faru by deti chodili, tak im rada poviem, že deti sa na tej fare môžu naučiť veci, které, a počuť vlastne veci, ktoré na iných miestach zase nemôžu počuť. A my im tam vlastne chceme predstaviť vlastne tie biblické pravdy a to, čo všetko Pán Ježiš môže v ich živote urobiť. A máme napríklad takú jednu piesen, ktorá vraví, že na jazere je veľká búrka a Ježiš so mnou v loďke je. A to dieťa, keď sa v takom malom veku naučí túto pieseň a potom sa no, stane táto korona, potom sa to dieťa rozpamätá, že no a je ťažko, je, možno som zostal bez práce, možno som sa rozchorel alebo niečo, ale ak som ja Ježišovi odostal svoj život, tak vlastne Pán Ježiš je so mnou v tej loďke a ja sa nemám čoho báť. Vlastne to pozbudzuje jeho vieru. A my vlastne tieto pravdy im sadzujeme ešte od malička a potom no, tieto pravdy ho, môžu prehovoriť hoci kedy v živote, lebo Pán sa nás môže dotknúť aj v týchto ťažkých časoch. To boli krásne slova. Ďakujem. A ako, ako sa tá korona dotkla vašej skupiny? Nemôžete sa stretávať, ale úplne ste prerušili kontakty, alebo ako to vyzerá teraz? No toto je naozaj zvláštna situácia, v ktorej sa každý vynachádza tak ako no, na rozličné spôsoby. Uh, s besiedkami zase uh, nemáme takú direktnú komunikáciu, ale také materiály alebo nejaké príbehy a lekcie sa môžu nájsť, zdieľa zdieľame vlastne cez sociálne siete, čiže na oficiálnej Facebook stránke Slovenskej evangelickej cirkvi sa môžu nájsť také materiály, ktoré nahrávali iné spoločnosti, čiže detská misia napríklad, alebo nejaké iné cirkevné zbory a tam sa také materiály môžu nájsť. A zase s mladiežníkmi máme mávame aj ďalej také virtuálne stretnutia, čiže cez také aplikácie ako čo Skype, Zoom a také. A, no, snažíme sa každú sobotu aj ďalej o 7 hodine sa s nimi tak vidieť na ten videokol. A no, delíme také skúsenosti, ktoré máme navzájom, nejaké pozbudenie, máme nejaké zamyslenia. Sa nám tam podarilo aj hudbu dať, takže naozaj sa tak stretáme, takým virtuálnym spôsobom. Je veľmi zvláštne, ale no, to sú to nové skúsenosti. To som sa chcela opýtať, aký je to pocit, keď zrazu sa to všetko virtuálne odohráva? Veľmi zvláštny pocit, naozaj. Zvláštny ako negatívny, alebo príjemný, pozitívny? No, nikdy na veky je lepšie, keď sa naživo vidíte s niekým, ale toto sú také, skúšame nové, nové veci, ktoré nám môže dať táto technológia, takže na veky nájdeme niečo nové tam. Mm -hmm. Takže. môžem sa opýtať, ako korona u teba v tvojom živote ovplyvnila oslavovanie Veľkej noci? Ako si ty strávila Veľkú noc? No, ako aj všetci som musela byť medzi tými štyrmi múrami, ale no, my, ktorí žijeme, no vlastne máme aj taký dom a máme aj dvore, aj záhradku, môžeme aj tam odinsť a vlastne aj cez tú prírodu vidieť, ako pekne pán to všetko urobila vlastne aj ďalej nie, nie sú všetky veci zavreté vlastne tá príroda tam ďalej je ešte stále ja som, tom veľ som veľmi vďašená na tom Pánu Bohu že mám taký dom a domácnosť že môžem v tom vlastne si užiť a, no na Facebooku a vlastne na tých sociálnych sieťach sú mnohé spoločnosti nahrávajú také video kázne alebo chvály alebo také a no, som sa snažila naplno využiť túto možnosť, aby som si cez internet vlastne pustila nejaké kázne a také a keď vidím také niečo, tak rada zdieľam aj s ostatnými ľuďmi a som rada, že som mohla stráviť túto veľkú noc s rodinou. Keďže naozaj je ja toto taký zvláštny čas, keď sa naozaj máme obrátiť na našich blízkych a budovať tie rodinné vzťahy. Uhum, tak to je také zvláštne, také zaujímavé, že stále si hovoríme, že budem menej na tom internete a nebudem toľko sedieť pred počítačom. A práve, že teraz sa všetko aj vďaka tomu počítaču môžeme sa spojiť s našimi blízkymi, aj môžeme si pozrieť no. rôz, rôzne videá, školenia a podobne. A keď sa jedného dňa konečne skončí tento mimoriadný stav, na čo sa potom deti môžu tešiť zasa na fare a možno už sa vie teraz nejaký program na leto? No momentalnie wszystko to tak zależy od tego, kiedy się skończy ten czas. Ale no Młodzież samozrejmie dalej będzie funkcjonować każdą sobotę o 7:00. O bezsetki jeszcze nie wiem, jak to będzie funkcjonować, ale kiedy będziemy wiedzieć, tak wam dam, dam wam to wam on to oznaczenie, abyście wiedzieli. A, no, A lato? Za, za, za lato? No wiem, że momentalnie się staje dalej ten tabor w który mamy każdego roku. pre deti a sú aj teraz uh, tie prihlášky, na ktoré sa môže prihlásiť. Ale ako to presne bude fungovať aj s financiami ostatným, to ešte musíme uvidieť, keď sa zakončí tento mimoriadný. Dobre, tak význam. sa môžeme dohodnúť, že potom, keď sa všetko skončí a ty budeš mať aktuálne informácie, ano. tak nám ich posunieš a my ich posunieme ďalej divákom. Áno, samozrejme. Dobre, a ešte, ja som aj sama videla, počula, že na besiedke s deťmi okrem iného aj spievate. Ano. Akým spôsobom sa s deťmi učíte nové piesne a ako deti k tomu pristupujú, páči sa im to? A potom na záver, či by si bola ochotná nám niečo aj zahrať, zaspievať? No, vlastne na každom to stretnutí, keď máme s besiedkármi, na veky máme nejakú lekciu. Čiže je to biblický príbeh, alebo je to možno nejaký príbeh nejakého misionára. A na hľadíme cez tie biblické pravdy, ktoré, o ktoré sa s nimi chceme podeliť, vlastne, aby sme aj cez hudbu im to nejako priblížili viacej. A deti sa samo, podľa mojej skúsenosti, deti sa nalazí veľmi tešia z hudby. A zvlášť, keď sú to také piesne, na ktorých sa môže nejaká koreografia urobiť a také, a je im to veľmi také, veľmi sa tešia na to. Ja ešte musím povedať, že aj moje deti chodia na tú besiedku a teraz veľmi radi na YouTube si púšťajú nejaké piesne a spievajú to na plné hrdlo. No veď. A aké, keby som nejaké dve piesne mohla, aby sme tu mohli zahrať, tak ktoré dve by si vybrala? No vybrala by som tu, že na jazere je veľká búrka, uh -huh. Ježiš so mnou v loďke je. To naši besiedkári veľmi dobre poznajú tú piesň, lebo som ja to s nimi hrala aj keď sme mali na examene taký program pred zo pár rokmi. A tiež je tu tá druhá pieseň, ktorú rada, také pre deti akože napísaná, že um, Kiem by som bol motylion, tak ríde kam imával by som, ale že na konci potom ide, že Sú tu napočuté rôzne zvieratka, ktoré deti rada obvakovali, vlastne <laughs> imitovali. A potom, že ale Pán Boh ma stvoril ako dieťa ja som tiež šťastná z toho, že ma stvoril práve ako dieťa. Tak my si tie piesne radi vypočujeme. Uh -huh. A vám, milí diváci, len pripomeniem, že sme sa rozprávali s Dariou Hlodovou a v pokračovaní relácie si vypočujete tie dve piesne. Na jazere je veľká búrka, že so mnou v Lacké. Na jazere je veľká búrka, Ježiš so mnou v o za ruku drożyma ma, loďka sa mne kolemba. Na jazere je veľká burka, ježiš so mnou v loďkeje. Na jazere je veľká burka, ježiš so mnou To je z nášho obsahu pre dnes všetko. Ako preniká z médií na verejnosť, nachádzame sa na vrchole epidémie, už sme z mimoriadného stavu a mnohých tých opatrení riadne vyčerpaní, ale musíme vydržať ešte trošku, už len trošilinku a nariadenia a opatrenia budú čoskoro voľnejšie a nám sa potom bude ľahšie dýchať. Preto vydržme ešte a verím, že čo nevidieť, budeme s kamerou behať už tradične po všetkých možných podujatiach, aby sme vám priniesli tie najčerstvejšie príspevky. Tak sa majte krásne, dávajte na seba pozor a dovidenia o týždeň.